Mestské zastupiteľstvo vo Vranove nad Topľou schválilo navrhovanú úpravu všeobecne záväzného nariadenia o určení príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom je mesto Vranov nad Topľou. Dôvodom súčasnej zmeny všeobecne záväzného nariadenia je mimoriadna situácia v súvislosti s koronavírusom, kedy sa prerušilo vyučovanie na školách a v školských zariadeniach v období od 16. marca na neurčito. V súvislosti so vzniknutou situáciou bolo preto nevyhnutné upraviť postup vyberania príspevkov od zákonných zástupcov na čiastočnú úhradu nákladov. Jediným školským zariadením, v ktorom je legislatívne upravené vyberanie spomínaného príspevku počas prerušenia vyučovania, je materská škola. Za dieťa, ktoré nedochádzalo do materskej školy v čase školských prázdnin alebo bola prerušená prevádzka zapríčinená zriadovateľom alebo inými závažnými dôvodmi, uhrádza zákonný zástupca na základe rozhodnutia zriadovateľa iba pomernú časť určeného príspevku. Avšak v prípade základnej umeleckej školy, centra voľného času, centier voľného času pri základných školách a školských klubov detí neboli doposiaľ podmienky úhrady príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v prípade prerušenia vyučovania legislatívne upravené. Podľa nového všeobecne záväzného nariadenia, ktoré poslanci Vranova schválili, bude postup vyberania príspevkov rovnaký ako v materských školách. To znamená, že aj v týchto školách a školských zariadeniach bude zákonný zástupca uhrádzať iba pomernú časť príspevku.